tak na hodinách v štúdiu Rádia One je 17.07 a v štúdiu Rádia One už so mnou sedí Olga Beštendigová, krasokorčuliarka. Oli, vítaj v Nitre. Ďakujem, vítajte všetci. Ty si taká tichá, malička, že budeš musieť hovoriť veľmi, veľmi nahlas, aby ťa počuli do celého sveta. Tak ticho vôbec nie som, to sa nemýl. Jasné, ty si bík, že? Podľa tvojho dátumu narodenia. Áno, áno, áno. No, takže to musí byť celkom zábavné s tebou doma. Tak väčšinou, keď mám prísť domov, tak mama s bratom už hneď, že Ježišmaria, štuple to uši, bude sa húčať, tak no húčím. Ste taká hlasnejšia familia. Práve, že iba keď prídem ja domov. Inak majú tichú domácnosť Beštendigovci doma, dobre. Ja som na toho býka zareagovala, alebo teda začala som s ním preto, lebo ja som baran, takže ja si to viem úplne živo predstaviť. Ale zase na druhej strane si myslím, že my keď nemáme náladu, tak nič. Tak keď nemáme náladu, tak fakt, že nič, ale väčšinou ja tú náladu mám, ja som taký smieško, takže smejím sa aj 25 hodín denne a rozprávam aj 26. Aj keď sa nie je na čím smiať, však to tiež nám ide dobre. Aj keď sa nie je na čím, však život aj musí byť krásne, keď je zlý. Jasnačka, dobre, ale poďme ku krajším veciam. Teraz máme také krásne sviatočné obdobie, sú Vianoce. Dnes máme v podstate taký tretí sviatok vianočný, hej, 27. december. Ako to ty tráviš tie dni, ako tráviš Vianoce? A teraz po dlhom čase si vraj doma. Ja som doma na Vianoce po 6 rokoch, čo je pre mňa absolútne famózne, lebo 6 rokov vonku s človekom, ktorý Vianoce neoslavuje, aj keď kvôli mne. Raz sme si postavili stromček, ozdoboval ho so mnou, všetko, večera, darčeky, aj darčeky sme si dávali aj predtým, ale to nie je to práve orechové, na čo sme zvyknutí, a pre mňa Vianoce skôr znamenajú stretnúť sa so svojou rodinkou a blízkymi. A konečne som si toto mohla zažiť a potom vianočný šalátik, rybička a jej, darček nejaký, ako mne na darčekoch príliš nezáleží, aký človek je vždy rád, však sme ľudia, ale pre mňa to bolo výborné. Takže si to zase tak priblížila, užila. Ale keď si spomínala tie Vianoce pred týmito Vianocami, a spomínala si toho človeka, ktorý Vianoce neoslavuje, tak aby sme vysvetlili, ty hovoríš o svojom priateľovi, partnerovi, aj životnom, aj športovom Ilhanovi, takže on to fakt má tak, že Vianoce nič? Tak moslimovia neoslavujú Vianoce, nepatrí to do ich sviatkov, ale tým, že on vyrastal v Nemecku a pozná to, tak... Áno, nejaký ten vianočný spirit je, ale zase nepreháňa to, má dceru, ktorej darčeky kupuje, ale nikdy k tomu nejak vedený nebol, takže sa nemôžem ani čudovať, ale kvôli mne hovorím, dokonca pri mne kupoval prvý jeho vianočný stromček v živote a veľce sa zabával na postavaní sviečok na ten stromček, ale minulý rok sme ho strávili na púšti v Arizone, takže tam Vianoce neboli vôbec. No tam to muselo byť veľmi zvláštne. A navyše na púšti v Arizone ste neboli len tak, že by ste boli cestovatelia, ale vy ste tam trénovali, že áno? Trénovali sme tam a práve v tom období vianočnom, už 1-2 mesiace predtým, tak sa to traduje už aj pri nás na Slovensku, že už od Veľkej noci už vidíme vianočné gule všade a dedomrázo, tak tam to funguje rovnako, možno ešte viacej. A keď vidíš 20-30 stupňoch Mikulášov a snehuliakov po ulici rozsvietených a svetielka, tak je to také komické, takže tam mi to až moc tak nechýbalo, ale určite Vianoce a sviatky a toto mi určite chýbalo. Dobre, ty si spomínala aj ten šalát a tie koláčiky, kam to dávaš? Veď na tebe to vôbec nevidieť. Dávam to do žalúdka. Ale nie. No, napríklad. Ja som sa naučila po rôznych pereputiach jedálničkových jesť toľko, koľko zvládnem, a málo, ale veľakrát. A tento rok som zvolila takú očisťovaciu trošku kúru pre telo, aby sa trošku prevolnilo a uvoľnilo rôzne toxíny, takže nejem niektoré veci, ktoré spôsobujú to, že človek naberá, a nejak sa mi to zapáčilo, ale vianočný šalát som musela dať, to ako majonéza síce maminka robí svoju vlastnú, ale to som musela do seba natlačiť, a včera sme boli u našich krstných a tam som s prepačením zožrala tortu, to som musela dať, to sa nedalo. Ale inak ako jem striedmo, malinko, vypúšťam prílohy, rôzne iné veci, ktoré zaťažujú organizmus, a cítim sa zatiaľ perfektne, a keď netrenujem, tak nepotrebujem toľký príjem. Jasné, ale tak ty zrejme prebytočné kalórie, nazvieme to tak, dáš dolu aj tým cvičením, nie? Lebo aj keď netrenuješ, treba teraz aktuálne, tak neviem si predstaviť, že športovec by bol bez pohybu nejakého.
Tak bez pohybu nie som určite, lebo to už deň, dva, keď človek netrenuje alebo necvičí len tak rekreačne, tak už tie nožky behajú a už sa cíti nesvoj, takže ja stále ten stretching, nejaké cvičenia také na udržanie postavy a jedno s druhým určite áno, tie endorfíny vyplaviť, to sa musí. Tak áno, Oli má veľmi veľa energie, takže ona ju musí dať von. No ako ju dáva von a prečo teda aktuálne teraz netrenuje, o tom sa porozprávame samozrejme v ďalšom vstupe, pretože to je taký ten hlavný highlight, prečo dnes Olga Beštenigová prišla do štúdia Rádia One, lebo kadejaké fámy sa objavili aj v slovenských médiách, no a ona si dnes urobila výlet do Nitry práve preto, aby to všetkým vysvetlila a uviedla všetko na pravú mieru. Takže počúvajte Rádio One aj naďalej. 17 hodín 21 minút, stále máme piatok 27. decembra a stále v štúdiu Rádia One sedí Oli Beštenigová. Mne sa veľmi páči to Oli. A mne sa to páči. Inak ona je teda krasokorčuliarka, kto by náhodou nevedela, lebo zapol si nás až teraz. No a čo je zaujímavé, tak síce krasokorčuliarka, ale reprezentantka Turecka. No, bohužiaľ, alebo díky Bohu, neviem, jak to mám nazvať, áno. Tak ale myslím, že si sa tešila, keď to vyšlo, nie? Ale určite áno, no v tomto prípade to nebola otázka toho, že koho reprezentovať, ale bola to skôr otázka reprezentovať samu seba alebo nás, lebo aj tak by som sa musela rozhodnúť buď medzi Slovenskom a Tureckom a tým pádom, že priateľ je Turek, tak sme sa bavili, že čo, on tiež mal návrh, že možno by to za Slovensko šlo, ale rozhodli sme sa pre Turecko, čiže je to len otázka voľby. Ale osobne si myslím, že toto bola dobrá voľba, pretože v Turecku asi veľa krasokorčuliarov nie je. Nie je. Máš to spočítané, koľko vás tam je v tom zväze? Ty? Ja. A Ilhana. Ilhana je? No zopár ich tam je, áno, ale určite to nepatrí, určite Turecko nepatrí medzi krasokorčuliarske veľmoci. No a teraz teda vysvetlíme fakt tým absolútne nezainteresovaným, ktorí netušia. Ilhan Manzis je totiž bývalý futbalista, dokonca reprezentant Turecka a strelec jedného dôležitého gólu. Bronzové medaile vtedy získali. Bronzová medaile z majstrovstie sveta v roku 2000. No, tak prosím pekne, tento chlapík si po 30-ke obul korčule a začal korčulovať. Krasokorčulovať dokonca. A teda, ako k tomu prišlo, tak to už je na Oli, aby vysvetlila. Veľmi stručne, jasne. Boli sme k sebe pridelení. V jednej krasokorčuliarskej show Hviezdy na ľade je to obdoba, čo bolo aj na Slovensku a túto show sme vyhrali a nejak sa nám to zapáčilo a ja som hlavne videla talent v Ilhanovi a sme sa tak nejak postupom času rozhodli alebo dohodli, že vyskúšame, ako ďaleko to dosiahneme alebo ako ďaleko by sme mohli s tým zájsť. Samozrejme, že našim cieľom boli olympijské hry, nevyšlo to, ale nie sme sklamaní, určite to mrzí a predviedli sme, že veci sa dajú robiť aj trošku inak a keď má niekto nejaký sen, ktorý možno nie je tak jednoduchý a striktne ľudia povedia, že nie, to sa nedá, tak sme ukázali tým ľuďom, že ak niekto má sen a naozaj chce niečo dokázať, tak sa to dá. Ja len musím súhlasiť s týmto tvrdením. Ja som vás videla osobne, alebo teda osobne naživo, jazdiť na memoriáli Ondreja Nepelu v Bratislave. Áno, ty sa chytáš síce za hlavu. Dobre. Tá... Lebo si nevidela to dobre. Videla. Deň predtým krátky program som videla online na internete. Dobre, chvala Bohu. Dobre, tá voľná jazda bola, aká bola, ale ja som mala slzy v očiach a keď človek vidí to seba zaprenie toho veľkého chlapa, ktorý jednoducho možno aj mal miestami pocit, že ja sa na to vykašlem, idem ja na tú lavičku, či striedačka, či čo to bolo. Kiss and cry. Úplne, že nič, ale on to dal, on to dojazdil a nech si každý hovorí, čo chce. Pre mňa je toto najväčší zážitok z krasokorčulovania. Pre mňa osobne ten pocit, že ľudia, kamaráti a práve tí, ktorí boli vlastne celý čas pri nás a nám verili a videli to, čo sa dá dosiahnuť úplne od nuly, lebo keď sme došli prvýkrát trénovať s trénerom do Oberstdorfu, tak si mysleli, že to je vtip a že ako čo my vlastne chceme a po tých troch rokoch sme sa tam vrátili a videli, že fakt robíme prvky na vysokej úrovni.
tak dávali klobúky dole a potom, keď sme zajazdili v Oberstdorfe krátky program, aj voľnú jazdu, nebola taká zlá, tak nám povedali, že mali husiu kožu a že sa rozplakali a to je pre mňa balzam na dušu a zadozučenenie za tie všetky roky a za tú drinu, lebo niekto si možno pomyslí, že ja krasokorčuliarka robím to celý život, že mám veľkú srandu z toho, ale bola to drina učiť niekoho, čo nevie, kam sa ma postaviť, kam ma chytiť, ako ma potiahnuť tam, kam mám ísť, jednoducho ma viesť, ako je to aj pri tanci. Bolo to náročné a ja aj pred Ilhanom skláňam hlavu dole, lebo to, čo on bol schopný sa naučiť a to, že sme to spolu zvládli a dotiahli sme to tam, kde sme to dotiahli a je jedno, či ideme na Olympiádu, či ideme na Európu, kamkoľvek, je to úžasná vec. Dobre, olympijské hry, tie budú vo februári v Soči, tie už sa teda vás netýkajú, ale čo je potom nejaký ďalší vrchol, možno aj tej sezóny krasokorčuliarskej? A teraz bez ohľadu na to, že či tam pôjdete, nepôjdete, čo je najprv je Európa, potom je svet, alebo... Najprv je Európa, potom sú tie olympijské hry a potom sú majstrovstvá sveta. To sú vlastne vrcholy vždy sezóny. Jasné. To znamená, že ak by ste chceli ísť na svet, musíte ísť na Európu. Nie, zásadne nemusíme. Mm-hmm. Zásadne, čo musíme, alebo ak chceme štartovať na Európe alebo na svete, je získanie počtu bodov za technickú hodnotu v krátkom programe aj voľnej jazde. Nám sa podaril ten krátky program a voľnú jazdu sme chceli ešte získať v januári tesne pred Európou. Žiaľ Bohu, ako si už spomínala, že máme trošku oddych, došlo trošku k vyhoreniu, pretože sme v podstate všetko dávali alebo plánovali k tomu preteku k olympijskej kvalifikácie v Oberstdorfe, ktorá bola koncom septembra. A jednoducho potom sme začali znova trénovať a bolo to 15 mesiacov, alebo koľko, 14, čo sme trénovali naplno. V jednom kuse žiadne prestávky, nemali sme tú klasickú sezónu, že skončí sa po mestrovstvách sveta, možno po svete sa trénuje ďalší mesiac maximálne, potom je mesiac minimálne, absolútne voľno, žiadne nič, potom je letná príprava, potom pozvolna sa začína trénovať, my sme toto nemali a jednoducho došlo k vyhoreniu a už to nebolo o zábave, už sme po sebe húčali a... Už to bol drill, už nás to nebavilo, už nebola motivácia, aj keď pre mňa stále tá Európa tam bola, ja krasokorčuľanie asi by som ho nerobila, keďže ho nemilujem, aj keď je to drina, tiež nevždy sa mi chce, to sa prizná asi každý športovec, ale jednoducho, keď sa nedá, tak sa nedá. No už tak uvidíme, čo bude teda nasledovať. Olga si to premyslí a v nasledujúcom stupe nám teda povie, že kde môžeme túto krásnu krasokorčuliarskú tureckú dvojicu, športovú mimochodom, čože o to ťažšie, lebo to nie sú len také ploužáky, tančeky na lade, to sú fakt, že vážne veci, najbližšie vidieť, tak zostaňte s Rádiom 1. V štúdiu Rádia vám stále sedí Oli Beštenligová, krasokorčuliarka, aktuálne teda polovička tureckého páru Beštenligová-Manzis. Dobre som to povedala? Ale áno. Ale teda, síce je vzhľadovo menšia, ale myslím si, že tá dôležitejšia. Samozrejme. Jednoznačne, to je girl power. No predsa len, Oli, tak spomínali sme, že ten sen Sochi, to sa nekoná. Budú majstrovstvá Európy, budú majstrovstvá sveta. Čo teda vás aktuálne čaká? Čo bude následovať? Tak nás hlavne čaká trošku pauza a očistenie duše. Lebo toho bolo už fakt naozaj veľa, ako bez tej pauzy. Ono človek, keď má už sezónu, tak už čaká na ten koniec, lebo už to prerasta cez rozum a človek už je nervózny z veci, ktoré bežne dáva s prehľadom. No a potom to voľne uvidíme, ako sa nám veci vykryštalizujú. My hlavne sa musíme tak nejak zariadiť a vytvoriť si zase znova náš domov, pretože jak sme chodili kade-tade po svete a trénovali, žijeme v kufroch a balenie, vybalovanie, zabalovanie, nabalovanie, samozrejme to vždy na mne a ono to nie je príjemné, takže toto nás hlavne čaká, aby sme si vytvorili domov, našli si domov, kde to bude, to takisto ešte nevieme. A teraz ste kde doma? Teda ty v Bratislave? Ono, teraz sme doma v podstate v Mníchove, ale stále hľadáme. Je možnosť, že možno, že v Bratislave. Uvidíme, ktorá možnosť sa nám osvedčí, alebo teda čo nájdeme. A
potom ja pevne verím, že ak nájdeme tú silu a všetky tie potrebné prostriedky, aj finančné, aj mentálne a jedno s druhým, na to, aby sme sa pozdiechali a začali znova, aby sme aspoň ešte jednu sezónu možno odkrútili. Hovorím, teraz už túto sezónu sa nám to nepodarí. A je mi to na jednej strane ľúto, ale na druhej sú aj dôležitejšie veci, než sa naháňať a kričať po sebe a nemať z toho radosť. A človek, keď robí niečo, čo miluje a zrazu zistí, že ho to kvôli určitým veciam nebaví a že nemá na to silu a že sa bojí alebo má z toho strach, že čo zase bude, tak to vážne nemá zmysel. Teraz to treba dať vážne mentálne do poriadku a trošku sa udržiavať a uvidíme. Jasné, a keď to teraz takto bilancuješ v podstate na záver tohto roka 2013 a vidíš, čo všetko ste zažili, prežili, preskákali, tak neľutujete to rozhodnutie dať sa na to? Ja to neľutujem, absolútne. Hovorím, nebolo to ľahké, boli veľmi ťažké chvíle, či na ľade, alebo v súkromí, ale v zásade neľutujem ani sekundu, pretože ma to naučilo strašne veľa. Aj keď mi to zobralo v podstate to cestovanie, že stále som bola preč od mojich blízkych, mojej rodiny, mojich priateľov. Ale vždy, keď som prišla, samozrejme, že som to všetko tak nejak doháňala, čo aj teraz doháňam. Ale videla som kusisko sveta, kusisko alebo veľa ľudí, naučila som sa nové veci, zažila som toľko zážitkov, že to mi nikto nezoberie. A peniaze, čo sú to peniaze, hej? Boli, sú a budú. Presne tak. A predsa len, Oli, ty si sa vlastne do toho profesionálneho krásu sveta tak vrátila. Po akej dlhej dobe? Po 8 rokoch. A cítila si tam nejaký rozdiel? No cítila som to akurát v tom, že tí krásokorčuliari, čo ešte súťažili so mnou, tak už teraz boli tréneri a ja som tam stále hopsala, to bolo jediné. Tak ale to je super, lebo to si mohla tak mávať, že vidíte, Slovenka. Ale áno, ako z tohto hľadiska si myslím, že to je celkom milá záležitosť. A ukázala som v podstate aj to, aj s Ilhanom, že on je ešte o 4 roky odo mňa starší, že ono športovať sa dá na vrcholovej úrovni, aj keď je človek starší a zásadne to netreba nejakým spôsobom negativizovať, že už si starý, choď preč. Je to záležité od jedinca, záležité od toho, ako sa kto o seba stará, ako kto na sebe pracuje. Ako sa kto cíti. No a hlavne vy ste dokázali to, že skutočne všetko je možné. Áno. A je to úplne živá reklama, nielen taká tá automobilová, ale živá reklama na to, že ozaj tento slogan platí na 100%. Všetko je možné, nič nie je nemožné. Blíži sa nám 18. hodina a to je neklamný znak toho, že sa nám bude pomaličke končiť naša návšteva, alebo teda rozhovor s našou hostkou Oli Beštenigovou, krásokorčuliarkou. Oli, vítaj teda ešte raz. Ďakujem, ďakujem. No a nielen naše vysielanie dnešné sa nám bude blížiť ku koncu, alebo teda končiť, bože môj, už asi som prepracovaná, ale aj záver roka je tu takmer, tak ja sa ťa už nebudem pýtať na bilancovanie roku 2013, lebo to sme robili v tých predošlých vstupoch. No ale nový rok, s čím budeš do ňoho vstupovať? Aké sú nejaké sny, plány, aj tvoje súkromné? Teraz odlož prácu na chvíľu. Môj osobný sen je nájsť taký nejaký pokoj a hlavne, jak som už spomínala, vybaliť sa, upratať sa, usporiadať sa a nájsť to, čo chceme, možno dvaja, možno osve, neviem, ako väčšinou sa hovorí, že keď sa plánuje, tak tie plány vyjdú úplne inak, ako si ich človek vystavá. Ja mám nejakú predstavu, ale ako to naozaj dopadne, nie, že sa chcem nechať prekvapiť, ale človek nikdy nevie, čo mu vstúpi do cesty. Ja budem veľmi vďačná za to, ak by sa nám teda to korčuľovanie podarilo. Pevne tomu verím. A hovorím, ak človek robí to, čo ho baví, tak nie je nič lepšie, čo ho môže postretnúť. To je taká veľmi pekná všeobecná rada v podstate, alebo taká myšlienka. No ale stále ja do teba teda budem riť trošku, lebo tak predsa len my, babi, snívame. A snívaš určite, snívame odjak živa podľa mňa. Ešte sme ani neboli na svete, už sme snívali. Ja snívam tak, veľmi. Taký nejaký, vieš, taká tá predstava, ja neviem, kde sa vidíš opäť o 10 rokov, ako bude vyzerať Oli Beštendingová? O 10 rokov budem vyzerať asi rovnako ako teraz, len budem mať o pár
rokov navyše. Trošku šedivejšie vlasy možno? Nie, nie, nemám to v genetike. Mamina tiež ešte nemá nejak extrémne veľa šedivých vlasov, aj keď sa farbí, ale na svoj vek vypadá excelentne a ja som to asi zdedila po nej. Nechcem ti povedať, že som excelentná. Ale prečo nie? Treba sa pochváliť. Kto sa pochváli, keď nie keď človek sám? No. A o 10 rokov by som sa chcela určite vidieť v rodine s detičkami a klasicky nejaká práca, ktorá ma určite baví, určite chcem stále dosahovať, nech je to v čomkoľvek, či v práci, alebo v súkromí, nejaký ten pokrok, nejaký ten úspech a budem na sebe makať, ako sa len dá. A hovorím, základom pre mňa je mať krásnu rodinku. A keď hovoríš o tej práci, tak vedela by si predstaviť, že by si treba bol aj trénerka, keď už sme spomínali, že tí tvoji bývalí kolegovia z ľadu už teraz stoja na tej druhej strane mantinelu. Viem si aj túto možnosť predstaviť, tak študovala som fakultu telesnej výchovy, kde som mala špecializáciu krásokorčuľovanie a kondičný tréner, fitness tréner a tieto všetky srandy. Uvidím, že čo sa z toho vyvinie. Ďalej som popri tom všetkom, čo som stíhala v živote, tak som stihla si spraviť aj vizažistické kurzy, alebo teda image maker, alebo jak to mám nazvať, ano. Styling a tieto všetky veci. Určite by som sa aj tomu chcela venovať, lebo čačky, mačky a šminky vždy patrili do môjho života a veľmi ma to baví. Ale som zo zásady typ človeka, ktorý radšej stojí pred kamerou ako za kamerou alebo za oponou. Ale určite to bude patriť k jednej z mojich záľub. A ja som už rozmýšľala, že čo by som ešte chcela v športe dosiahnuť. A máme jeden taký sen, ktorý prezradím, až keď bude aktuálne, ale bude v inom športe. No ja som sa tešila, že niečo... Počkaj, ale iný... Nemôžem. Iný šport, ktorý trošku súvisí s krasom, tam ide taká, že gymnastika, tanec... Tento šport nesúvisí s korčuľovaním takmer vôbec, čo sa týka pohybu ako takého, ale tým, že robím kategóriu, či disciplínu, pardon, kde človek musí posilňovať a mať silu a jedno s druhým. Tak. Z teba bude nejaká bodybuilderka. Tak to určite nie, ale bude to niečo. Ak k tomu dospejem, ak sa k tomu dostanem a čo by som chcela určite vyskúšať, tak myslím si, že by to mohlo byť celkom fajn aj. No v každom prípade, nech sa splnia tvoje sny, aj tie tajné, ktoré si nechcela prezradiť, ale to je asi správna cesta, zbytočne to nevytrubovať do sveta. Tak na čo budem hovoriť niečo dopredu, keď ešte ja sama neviem, že čo sa vlastne udeje a väčšinou, keď človek má veľké oči a veľké kroky chce spraviť, tak z tých veľkých krokov sa nestane absolútne nič, tak radšej krok za krokom a ísť za tým a vyťahnuť to vtedy, keď to v rukolapne nejak máš v ruke. Dobre, v každom prípade, nech to všetko vyjde. Olinke, jak som ťa pekne zmekčila. Takže Oli, ďakujeme za návštevu dnes v štúdiu Rádia One. Ďakujem aj ja. Díky, že si prišla. Nech sa teda darí. Pozdrav Ilhana. No a keďže sa nám blíži tá 18. hodina a ja od zajtra začínam dovolenkovať, vážení poslucháči, tak vám takisto touto cestou chcem zaželať krásneho Silvestra, dobre oslavte záver roka 2013 a 1. januára pravou nohou vstupte do roku 2014. Majte krásny deň. Majte sa.